Čaute Čaute ľudia, ľudia, vítame vás pri Dark, pri Dark Deception. No poď ty teda. No nie. No veď poď. Nejdem. Ľudia, tak vítam vás v nejakej hre. Rúho mi poradil, tak dáme si. Však iba ja to tu idem, hrajom sa bude. Je tu nejaké čapte, dáme si prvú, čo? Tu nemôže aktivovať. Však to musíš dať New Game. Jaj? Ježiši. Nie. To vždy, keď one. Yes, tak môžem. Ideš nejakú hru, ktorú nepoznáš, klikneš na kapitoly. Áno. Budem natočať Naruto. No nebudeme. Všetci pojebu. Aj ty. A na to požičam, si zahraš. No nepožičaš. Nebudem hrať. Tatka to bude baviť. Jasné. Anime ho baví, nie? Jasné, však aj Tekena ani nehral. Tak čo chceš? Ale hral God of War moje, nie? No, už to, už to prešiel? Anime. Už to prešiel? Neprešiel. Tak keď to prejde, tak mi to dajte. No, ja som ešte neprešiel, ale... Som to vyrobil, toto a podúpal toto. Toto ľudia, nemám rád toto, takéto, musím to preskakuje. Seň, však sievko aj pokazíš. A piči. Vítam nás v hre a ideme, žiadne keci a... Aj sklopiť notebook nemôžeš. By nás nebol. Nemôže, no ľudia, sme v prvej kapitole Bauru. Kámo, to seka dosť. Vôbec to neseka. No čo mám, kde mám ísť robu? Do oltára. Kde je oltár? Kámo, to nebudem mať takú nasekanie. Kde je oltár? Á, už tu je nasekanie. Jasne. A kde je oltár? Čak to strede nevidíš, to je oltár. Čo tam mám spraviť? Je to prvé level. Ja aj toto viem. Už kámo, to seká. Tak ideme do prvého levelu. Nedáme to bez kamery. Uvidíme. Aj s kamerou to bude. No. Tak ľudia, sme v prvom leveli. Zaujímavé, že Vila ešte nesekala, keď si tam prodolal. Monkey business. Miro nevie po anglicky, tak ja tu budem prekladať. Inak poradím ti, tu je secret. Zvon na ten zvonček celý čas. Viem, že idem na to, čo viem. Tam je dobrý secret, tam získaš trofej. To som zvedal. Ale vieš tak. Čo zas? Mi sa natáča. To je dobrý, počkej. Dark. To ukazuješ fakt na ňu, nie? Jak sa to... De? Tak to bude tvoj prst. Deception, či ako? Deception. Tak to je. Už je ešte aj model seka. Natáča. On napíše sa na spolu. Sana. Kde Sana natáča? No, to je moje punkové písmo. Sana tača. A vidíš, dobre, že fucker, že na ňu ukázal, ne? Kusto. Že to je tvoj prst. Hovno, to je tvoj. Bože, Miro. Ja my sme vo videu, čo? Polož ten fón a hraj. Poznáš Gombarčeka nejakého? Nie. Lúbor? Líbor, no. Nie. Poznáš? Nie, iba Lúbor. Poznám iba Maďara, sedí vedľa mňa na lavo. Dobre, ľudia, hráme. A zazvon na ten zvonček. Ktorý, ten tento? To je zvonček poľa teba. Jaj. Tu. A ako? A furt. A jak? Voni. To by ti tam malo dať. A nedal nič. Mám jer naň. Však znam, mám namier jer. Kokot. Ja som jemný oficer, nie. Myslím, že sa zaknilo figuríny. Čo je, kde som? No, ľudia, hráme túto spúvedu, no. No, tohto sa tiež zaknil. Čo? No, čo? Spadneš, opička. Myslím, že sa bojím nejakých opic. No. To kam ideš? Kde mám ísť? Už som sa poslal. Kde mám ísť zúriť? Ale ja to nebudem, aké to seká. Bože, veď prvú natočíme takto, no, tie seká. No, kokos. Tak to si natáčaj potom. A kde mám ísť rubo? Do vyťahu. A čo mám? Tak si ho zapnú. Jako? Musíš dobre namieriť na nie. Ja aj sám. Nemôžem, ne? A doktorov mám ísť. Patra. Ty som ísť? Splač. A mám ísť som splač. Tak to ťukaj prostami. Možno aj ty hráš za opicu. Zatiaľ super hrá, ľudia.
Kľúče, svetlo som... Milo som zlakol na začiatku, takže super. Á, kľúče som to prešiel. Sem bude... To není ešte ten level. X-kom skipneš ty tutoriál. Á, ja zbieram diamanty. A utekaj, nechoď krokom. To čo robíš, ak to... Dvere neotváraj. Ľudia, vie, toto je easy, stará, dobrá hra, voči. Iba diamanty zbiera. Tak toto je radosť hrať, ja Crash Bandicu. Ja. Ja, tak pozeraj. Zatiaľ nikto tu nevie, jo. Na 5? Robo. Ja sa iba, stačí sa iba. Kamu, že tam to bol? Uj. Kamu, ale tebe to sekáš, tak sa ledva ho neotačaš. No ešte dva životy, čo? Ja to nebudem s webkou natačať. Dobre, kurva. Dáme taký pár jedna a potom to nastavím. No, no a čo mám, všetko pozbierať? No však 260. A jak sa bijem? Je tu niečo? Tam len uteká na zbijem. To vážne? Však ani Crash nemala, ti on sa len krúti. Ale zabíja, nepriateľ. Ty myslíš, že dáva 5 strany? Ježi, fuj! Oni sú 3? No ich je asi aj 8. To vážne? No. Ale to sa jedná pojde. Dá. Ty to nevieš. Tak poj vyskúšaj. Dále ovládačom. Sa nedá. Áno. Ovládač je, vie. Taková vesnici. No jestli sa lepšie. A ešte keď to seká. Čiže ja mám super, iba sekajúci. To si myslel, že máš normálnejší notebook. Hej, počuj, ten notebook je zlatý prídec. Nechoď krokom. Mám piči, vie, lepšie je krokom a takto ma nepočuje. Čiže som asi ho videl. Fuj. Inak dobre opice, no. Mám aj checkpoint, čo? Či nie mám nič? Hej, vlastne. Ešte tak. Kurva, fuj. Si ma dal... A prešiel som to? Vyhral som? Či... Ty... Že si pozbieral tak 5. 5? Veď som celú mapu prešiel. Kebyže ti to aspoň neseká. To už nemusíš zvoniť, zase sa posereš. O to mi ide. Jak sa tu zohýbam, Jaň? Piči. Čo, ak sa tu zvlákneš, tak... No to si... Bude, to bolo nasmiaľ robil. Ale to predtým nie. Aj to predtým. Jasné. Mám iba 3 životy tu mám, to je slabé. Ale ďalších máš aj 5. Opica. No jasne počúva. Wow. Kvalita ľudia bude zlá, ale však na YouTube sa to dá dať ako kvalitu. Ľudia, kvalita bude super akože. Na tvojich videách sa dá... No a nie je to lepšie? No, už to neseká. To? Ja už to ide no. No na to, že si to dal na low, tak tá grafika je ešte fešná. Pešná, počuj. A seká to trošku. No ale lepšie sa utáča. Rovno. Nebudeš sa dívať len do stenu. To môžem rovno na opicu pozrieť. Hlavne sa teším, keď sa dostaneme k takým oným sochám ako pirátov, alebo čo je to. No a musíme to preznať, nie? No, my sa dostaneme iba po kapitolu 3, potom ja, by si musel som... nájsť 4. 5. 6. Jak ideš mi potrebujem? Tak ľudia, lepší pokus, máme lepšiu grafiku a uvidíme. No neviem, či je horšie, však vyzerá to tak isto. To si ako Pac-Man je to, ty nevidíš opice. Hej. A Pac-Man sa hrával z vrchu. Hej, z vrchu a videl si nepriať. To máš jak 3D proste. Oba. A čo je najhoršie, že ty ani do diaľky nevidíš? Áno, však už sa mi mám ja do piči. Už za mnou asi piati. Fúti, kurko. Ale máš tu aj špeciálne diamanty, že keď zoberieš žlty, tak ich to despawne. Ja ako ono. Zmiznú. Iba na chvíľu a potom, že ich môžeš vidieť na mape. Kamo, teraz sa dajú. Ježiš! Krásne sú, že? Áno, keď som sa mohol z vrchu diváť, ako na Pac-Mana je to lepšia.
Fuj, ja že to opýta. Čekaj, a tu je to žlté, nie? To je oltár. A tam dal tie diamanty, že? Hej, keď všetkých 220. Ja 220, opič. Čekaj, ja vidím nepriateľa, pozri. To červené. To je ten diamant. To si mal ten diamant. Ja aj tak to idem zobrať, nie? No tak teraz... Mal životovitu. Sa to vždy mení, takže neviem. Bože, prsteň si polož. Ono sa to mení vždy, keď to... Ja, hen tam máš žltý, aha. Žltý berem. No ten by si mal až neskôr, nie takto na začiatku. Lebo ich už despanie. Jo, asi piči všetko. No ale nie na dlho. Oni aj z dverí vychádzali. Tak to je mi jasné, že som videl nejaké hlavy. Poďme tam o to. Tak na to sa sver. Tu sa dajú aj secrety, také kufre zbierať, ale na to sa sverieme. My to chceme len prejsť. Kamo, ale keď je oproti tebe, tak nemá šancu proste. Oni idú rýchlo. Hlavne keď si pasti, že aj... Som dead, you are dead. Dobre, týmto sa s nami učíme. To fakt? Tak poď si ty vyskúšať. No jasne, na klave som. A čo to chceš, ale týmto to nepôjde. A prečo? Ja skúsim Robčinovi zapojiť ohľadať, že? No to pôjde. Nebudem hrať šípkami. Som kedysi hral šípkami. Vieš, toto sú také hry, čo ho nepodporovalo. Vidíš, nie je. No. No tak potom, keď ti zničím klávesnicu, sa nediel. Čak, vyskúšaj, vidíš to? No poď. No nie. No ako za pokusný žena. Ja som kedysi hrával hry on VASD, ale nie teraz. Ale to je paráda. VASD je lepšie výška, lepšie sa mierí. Každý ti povie, že na pleku sa na mnou mierím. Je to pomalé. Vítam v hoteli. Nejak to má sere, že zase ho znovu. Prečo môžem dodať? Musíš dávať last checkpoint. A nie restart. Ja? Som nevedel. A tu môžeš ostať. A no, nevieš aj tak prečo. Ja si pozrieť, aké obrazy sú. Ja iba opice čo. Tak tu ich má na začiatku. A koľko opic pôjde proti tebe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 opíc proti tebe. A stane to windu, keď to prejdeš celé, budeš musieť zdrať. To vážne? A už budú mať krvavé oči, tak... Sa dúfam nepotrkáš. Nebude. Čak, máš za fot. Mám hajzol niekde. 200 metrov tam. Peris. Tak už vrazím. Máš hlavu teraz jak Louis Sera. Ale fakt. Leon! Tak poďte vy, pičuskovia. Ja vám ukážem, kto je tu pekmený stav. Ty citlivosť na myške máš dobre nastavenú. Citlivosť dobre. Otočíš sa doprava a robíš 360. Ale na čo nie, klikáš dvere. To som videl. Ďalšia. Oni stále idú za mnou, čo nie? Ja sa ich zbaviť. No niekedy sa ich zbaviš, ale malokrát. A jeden bod mám robo. Fuj. Naše, kedy som to hral, potná zo suka mám. Bude či to hral aj Peťa, ale neviem, podrebo to. To tam zasmejeme. No to to. Ešte najlepšie ísť do pravej strany sa. Najlepšie je, že si pozrieš Portyho, jak to natáča. Pozri, aj on tam umieral na začiatku. A prečo to, ne? Hej, ale neviem, na koľko pokus. No a všetko sa on fakt... Tiež to teda. 200 draho, kamo, len tak nevyšiel. Čiže, 229, to je veľa, kamo. Ale keď si budeš dávať last checkpoint, tak sa ti asi aj zmenšujú tie číslice tam. Vidíš, už si ich strátil. No asi iba jedna išla, že to neviem. Iba jedna. Stále by vám. Uj, ty koko. Teraz som sa lakol, hej. Teraz som sa lakol. Veď behaš VASD a tým sa... Veď iba vyšu, veď vyskúšaj, veď to je všetko. Mám ich vedieť, kamo. No, lebo si dal last checkpoint. Keď zomreš, tak daj last checkpoint. Hej. Tak to by sa aj dalo prejsť počuť.
No však. Áno, ale čo je vedno? Hej, to je musíš vyskať. No dneska poviem rýchlo na veľkú dopiť. Ideš teda poď? A last checkpoint, počkaj. Na last, ideš teda? Vyskúšaj to. Na yes. Ideš teda to vyskúšaj? No takisto. 200 check. Dobre, nie. Tak ale umíš. Počkaj, ešte dám jednu. Keď som zažiť. Nenáhle mám viacej diamantov, ti jebe. Teda to myš. Behind you, what is it? Not bad. Ale sú tam aj horšie, ale ak by si chcel vedieť. To vážne? Tých druhých, čo? No, v ďalšom... Nemôžem si dať ďalšie, že svet? Kapitole. V druhom, druhej kapitole je taká ona. Maličká ona. Malé dievča s dlými rukami, ale čo je najhoršie, že... Ono sa ti môže spawnúť pred ksichtom. Čo? Vypovám hru? To piče. Ľudia, tak sme otočili. Dobre, pozdrav sa. Čau. Čaute.